Keby ste sa opýtali, ktoré vynálezy ľudia považujú za najdôležitejšie v histórii, tak automobil by bol určite v prvej päťke. Ak by ste sa pýtali na schodišti v Bonaparte, tak by tam boli ešte aj daňové vratky. A okrem toho, že daňové vratky majú k autám blízko, na ich príklade vidíme, že sebe lepší vynález má svoje svetlé aj temné stránky. Tie druhé sa prejavia väčšinou vtedy, keď do hry vstúpi ľudský faktor. V prípade aut je ich najväčším negatívom, že ich treba šoférovať. Aj keď autonómne autá sú vo vývoji, nejaký čas ešte budeme krútiť pedálmi a stláčať volant. Minimálne dovtedy, kým prestane platiť pravidlo, že inteligentné autá musia vyzerať hnusne ako vygrcaný langoš. Lebo iba tak sa zabezpečí, že ten, kto si inteligentné auto kúpi, to s ním myslí naozaj vážne a nechce ho iba pre imidž. Alebo čo týmto dizajnom vlastne sledujú. Just a person in a car, no steering wheel, no pedals, navigating everyday traffic. A pretože podobne ako politika, hokej a výchova detí, šoférovanie je téma, v ktorej sa vyzná každý Slovák, prinášame vám dnes špeciálny šoferský diel ťažkého týždňa. Ako povedal Abraham Lincoln alebo iný prezident, ktorý sa volal podľa značky auta, ak chceš spoznať skutočný charakter človeka, posaď ho za volant a pusti v pondelok ráno na bratislavský obchvat. Veru, málo čo tak spoľahlivo každodenne demonštruje, akí sú ľudia rôzni ako práve šoférovanie. A najkrajšie na presúvaní sa autom je tá pestrosť. Vždy vás naserie niekto iný a nejako inak. Niektoré typy krútičov volantu sú však v tomto smere viac typické ako iné. Až tak, že by si zaslúžili vlastný pavilón zoo. Alebo v parlamente. A keďže politika je nám všetkým blízka, pozrime sa, ako by to vyzeralo, keby autá šoférovali iba politici. Rovnako ako je minister vnútra prilepený lepidlom značky Fico Prank k svojej stoličke, takisto Kaliňák ako šofér je prilepený k vášmu zadnému nárazníku. Ak máte pocit, že sa vám ťažné lano zachytilo o iné auto, alebo že vaše auto hára, zrejme máte za zadkom práve motorizovaného Kaliňáka. S takýmto lepičom veľa nespravíte, lebo rovnako ako Kaliňák, aj on si myslí, že nič zle nerobí a očuchávanie zadku vášho auta je úplne v súlade so zákonom. Aj keď meno Procházka evokuje skôr to, že jeho nositeľ uprednostňuje ten najpomalší spôsob dopravy, opak je pravdou. Tak ako Radovi Procházkovi rastli preferencie, tak rastú aj čísla na rýchlomery tohto typu šoférov. Normálne na policajtov. Procházkovia musia byť všade prví za každú cenu. No blbé je, že niekedy rovnako rýchlo aj skončia a tvrdo narazia. A navyše so sebou zoberú aj ostatných ako gazda, keď potopil celú politickú stranu. Preto ak narazíte na Procházku, radšej mu uvoľnite cestu. O zvyšok sa postarajú fyzikálne zákony. S veľkým autom prichádza veľká zodpovednosť. Teda v normálnych krajinách to tak je. V tých postkomunistických je to presne naopak. Majitelia veľkých, silných a drahých aut majú pocit, že s kľúčami a techničákom dostali zároveň aj právo prednostnej jazdy alebo parkovacie miesto kdekoľvek na zemeguli. Да? Слушай, а может быть, давай я сделаю такую фигню, да? Вот такую, да? Давай, чё? Давай! Ой, не надо!
Asi ako bývalý predseda SNS Janko Slota. Ten na svojich luxusných autách postváral už rôzne pestvá a tie ho dostali až pred súd, ktorý mu uložil trest zákazu šoférovania. Čo má táto spoločnosť z toho dôvodu, že nebudem môcť šoférovať? Čo je dôkaz, že aj tie slovenské justičné mlyny nejako melú. A dobrá správa pre všetkých, ktorým prekážajú arogantné sedlácké hovedá nielen za volantom. Stretnúť pomyselného kapitána Danka na ceste je podobné ako stretnúť toho živého na tlačovke. Chvíľu je to sranda, no len kým si neuvedomíte, že tento človek má pod palcom celý parlament. A na ceste zase ovláda 2 tony plechu. Kapitán Danko na 4 kolesách je nepredvídateľný, chaotický a preto aj dosť nebezpečný. Blinker dáva presne na opačnú stranu, kam sa chystá odbočiť, prípadne odbáčanie signalizuje neúmyselným zapnutím stieračov. Brzdí a akceleruje úplne nečakane a jazdné pruhy mení bez varovania. A preto to radšej dajte na procházku a od tohto šoféra sa vzdialte čo najďalej. Ale aby ste zase nenadávali, že sme nekonštruktívni a neponúkame žiadne riešenia, pripravili sme si pre vás niekoľko rád, ako jazdiť lepšie. Right, Stephanie, gently extend your arm. Extend your middle finger. Very good. Navyše sú v jazyku, ktorému rozumie každý. V jazyku básne. Auto, to je kamarát. Každý sa v ňom vozí rád. No aby dobre slúžilo a radosť nám robilo, musíme sa oň starať a na ceste pozor dať. Keď za volant sadneme, pás si hneď zapneme. Istotu dá nielen pás, no treba tiež vidieť nás. Na autíčku blinkre máme, keď odbáčame, tak ich dáme. Dávame ich pri jazde aj na kruhovom objazde. Nie je veda preveľká používať svetielka. Ak nechceš mať ruku v gipse, prekážku obchádzaj radšej v zipse. Nechceš chodca na kapote mať? Čo tak tomu prednosť dať? A alkohol, veľké fuj. Iba triezvy šoféruj, veď aj v aute pravdu nájdeš, že pomaly ďalej zájdeš. Z motora začuješ spokojný klokot, ak nešoféruješ jak taký hulvát.